Čaute, moje meno je Kristián a vítam vás vo svojom prvom vlogu, ktorý bude o ultramaratóne, ktorý pobežím už tento víkend. Nebudem sa zbytočne rozkecávať, všetko sa dozviete, tak dúfam, že sa vám toto video bude páčiť a že vás po prípade aj inšpiruje. Poďme na to, let's go! Tak práve si idem vyzvinúť štartovné číslo do Eurovej, do Decathlonu. Je super, že to je práve v Decathlone, lebo pri poslednom závode sa mi podarilo stratiť aj pohár, ktorý je súčasťou povinnej výbavy. Takže rovno vyriešim dve muchy jednou ranou. Let's go! No, štartovné číslo mám, tak teraz už len nájsť pohárik. Poháriky došli, takže budem sa musieť zastaviť ešte na inej predajni. Nevadí. To podstatné na dnešok mám. Takže piatok ráno, deň pred závodom, ja som akorát na ceste na hrad Devín, kde sa celý závod aj bude začínať. Idem si tam ešte zabehať posledný krát pred zajtrajškom a jak tam budem, tak vám rovno ešte aj opíšem, že čo všetko na tom závode sa dá nájsť, pretože, alebo teda, čo sa tam všetko bude konať, respektíve, lebo není to len o tom, že ultra, ale bude to tam fakt pestré, bude tam viacero trás, takže toto vám všetko za chvíľku poviem a let's go! Rána kávička, nezabúdať, najskôr hodinu až hodinu a pol po zobudení kvôli kortizolu. Na zdravie. Dobre, idem si teraz cez Stravu vygenerovať trasu, čo je úplne super funkcia, keď máte predplatné, aktívne. Chceme len light, takže dáme si, neviem, 5 km. Hej. No a čo tu máme? Dobre, tréning, plánovanie dráhy a už tu mám túto úplne hore. Bam. Čiže len si to hodím do hodiniek, tak zosynchronizujem a trasa bude v hodinkách ready. Práve prechádzam aj po úseku, ktorý je súčasťou trate, ako môžete vidieť. Takže kúsok si otestujem už dnes. Tak predzávodný beh mám za sebou, momentálne sa nachádzam pod hradom Devín, ktorý môžete vidieť tuto priamo za mnou, odkiaľ sa vlastne celý závod bude štartovať, ne priamo z tejto strechy tu, ale kúsok odtiaľto. Samotné podujatie, alebo teda závod je v podstate akoby naväzujúcim konceptom na pôvodný Štefánik Trail, ktorý sa konal 10 ročníkov a behalo sa od mohyly Milana Rastislava Štefánika po jeho sochu v Bratislave v centre, kde sa bude končiť aj tento závod. Usporadúva to celé Martin Urbaník, čo je vlastne slovenský ultrabežec a organizátor závodov. Na tomto podujatí bude viacero trás, nájdete tam Nordic Walking, bude sa tam bežať polmaratón a potom už spomenutý ultra 52 km, kde budete mať na výber buď ísť solo, alebo v podstate môžete ísť aj štvorštafetu. Idem si teraz už len dokúpiť zvyšné veci, čo potrebujem na zajtra, to znamená nejaké to jedlo, ovocíčko, a ešte ten pohár vlastne v Decathlone, čo som včera nenašiel. Takže toto ešte musím zohnať, pobalím sa, nech sa zajtra ráno nestresujem, jak to ja zvyknem. A potom už len závod samotný. Teším sa na to. Let's go!
pôvodný plán bol ísť autobusom, keďže cieľ je inde ako štart, aby som sa nemusel vrácať pre auto, ale ako môžete vidieť, tak to nevyšlo, lebo som moták, aj keď som si včera pripravoval veci, tak aj tak som to nestiel, takže budem sa musieť potom vrácať, ale nevadí. To už bude jedno, už bude po všetkom. Tak, ideme na to. No, a je to tu, som medzi 20. a 25. a už ide prvá kríza. Začínam byť dosť unavený. Ale za 6 km bude občerstvovačka, takže tam sa nažerem, doplním zásoby, oddychnem a idem ďalej. Všetko je to len tu, celé je to v hlave. Si rečej. Pred chvíľou som si tak šouknul, že dúfam, že to na mňa čo najvystrelilo. No, bohužiaľ, aj to je súčasť. Pravdu zistím tak za 2 až 3 hodiny. A však to dovtedy zaschne, aj keby tam bolo. Takže chill. Čo je toto? Som dostal krč do vnútorného stehna ľavého. Zrovna keď som išiel do schodov, teda smerom po schodoch hore, podarilo sa mi to predýchať. Nechcel som zastavovať, chvála Bohu, podarilo sa a idem ďalej. Horský park. Takže teraz som tu začínal krč aj do druhého stehna, ale to som predýchal, chvála Bohu. Fú. Let's go, posledná desina. Vypol mi 45. kilometr. Už som range ultra. Schodíky. Yes. Let's go. Práve šlapem na hrad. To je asi taká posledná
Významná pamiatka pred cieľom. Už na kúsok. Je to ťažké. Boli to, ale už som pri konci. A jedno z mojich hesiel je, že nikdy nepolavuj na konci. Nikdy. Keď sa dá. Keď máš kyslík, ten sú krče. Ideš, bomby. Tam predo mnou, že cieľ. Chápeš? Nemôžem sa zastaviť. Let's go! Tak máme teraz pri sebe organizátora Martina Urbanika. A Martin, chcel by som sa ťa spýtať, čo ťa vôbec inšpirovalo k tomu založiť Štefánik Trail, ešte teda pôvodnú akciu, na ktorú naväzuje teda táto Štefánik Urban Trail. Tak ja som vždy dostával dobré knižky od mojich rodičov a mal som rád históriu, aj som s nej maturoval a mal som nej proste taký dobrý vzťah a jedno leto na dovolenke som čítal naraz dve knižky. Born to Run, takú Bibliu vlastne bežeckú a zároveň jednu knihu o Štefánikovi o tom, ako vlastne ešte ako francúzsky pilot vlastne strádal v srbských horách a ako si zachraňoval život v roku 1915, dávno predtým ešte, než sa stala tá jeho tragická smrť. A tam som sa dočítal, že išiel viac ako 120 km celý týždeň zranený a že mu vlastne francúzski vojaci zachránili život. A ja som teda ako človek trošku možno kreatívnejší, tak som si tak pomyslel, že tuto máme nejakú magistrálu a ja som si pozrel Štefánikovú magistrálu a mala 121 km, tak sa mi to celé tak spojilo. A potom som videl ultrabežcov naživo prvýkrát na ultrabalatóne a nechápal som, že čo je to za komunitu. Vymyslel som preteky, ktoré mali 145 km, lenže my sme ich robili 10 rokov a celý náš tým trošku zostarol, má väčšie deti, potrebuje rodina viacej času, tak som hľadal koncept, ktorý sa skráti, ale ktorý bude zároveň takisto, aspoň takisto zaujímavý, ako bol ten predtým. Dneska sme to vyskúšali, dnes bol vlastne v tej novej podobe ten prvý ročník a tú odozvu ste videli sami, tak ja dúfam, že to bude pravda, dúfam, že dožijeme zdraví a že sa to bude opakovať a radi sa tu znovu s vami stretneme. Takže v podstate zdieľaš pocity z tohto prvého ročníka s účastníkmi, že no jasné. Jaký máš ty na to svoj pohľad? Tak vieš, ja som vyberal vlastne tú trasu podľa toho, kde chodím trénovať. Ja som rodený Bratislavčan, ja som veľmi rád predstavujem aj ľuďom z mimo Bratislavy Bratislavu ako takú. Trénujem na asfaltoch, trénujem na kopcoch, na asfaltových kopcoch. Dneska si mohol vidieť, že ako je Bratislava vlastne rozložená po kopcoch, je veľmi zaujímavá. Každý úsek dokáže ten, čo sme zložili, dokáže byť iný. A ja som chcel vlastne zachovať nejakú pestrosť, ktorou je Bratislava výnimočná a spojiť vlastne krásy prírody, ktoré tu sú, s mestom a s architektúrou, ktorá tu je. Takže je to úplne niečo, si myslím, že také nové, no minimálne v našej komunite a som zvedavý, sám budem čakať na to, aké budú ohlasy. No. Tak ja za seba môžem povedať, že to bolo super. A týmto sa ti chcem teda ešte raz poďakovať za tento závod a vidíme sa ďalší ročník, dúfam. Ja som veľmi rád, že si sa prihlásil, lebo vlastne keby sa si neprihlásil a nečítal by som si štartovku, tak sa nikdy nespojíme v nejakom ďalšom partnerstve a dnes by sme neurobili radosť niekomu, kto vyhral hodinky vaše, ktoré ste dali a sa veľmi tešíme, lebo aj tie hodinky, práve preto, že boli tak zaujímavé, a keďže sa tombolové lístky získavali napríklad nakupovaním čaju, z ktorého všetky peniaze vlastne išli na Velasi Motýl, organizáciu, ktorá pomáha ľuďom s svalovou dystrofiou, tak si myslím, že sme vlastne v nejakom takom kolečku, ktoré ja som vymyslel, robili dobre a dobro veľa ľuďom. Tak dúfam, že v tom budeme pokračovať. Dúfam aj ja. V kategórii muží 52 km ultra sa na 3. mieste umiestnil Patrik Hrotek, druhé miesto obsadil Matej Graňák, no a prvé miesto získal Matej Janega s časom 4 hodiny 19 minút a 59 sekúnd. V
V kategórii ženy na 52 km ultra sa na 3. mieste umiestnila Simona Rajčaniová, druhé miesto obsadila Lenka Charvatová a na 1. mieste sa umiestnila Dominika Pecnová s časom 5 hodín 34 minút a 46 sekúnd. Tak sú 2 dni po závode, zhodnotil by som to asi tak, že to bolo super, proste ľúbilo sa mi to celý ten koncept, že to bolo aj v lese, aj v meste, prebehol som miesta, ktoré poznám, prebehol som miesta, kde som ešte nebol a to tu už žijem celkom hodne dlho, takže za mňa super a chcel by som teda týmto poďakovať ešte raz Martinovi, že takýto závod zorganizoval a takisto ďakujem aj za túto super mikinu a teším sa na budúci ročník, som zvedavý, že či sa bude trasa nejak meniť, alebo to ostane ako to je, uvidíme, najmä sa prekvapiť, hovorím, teším sa, makám ďalej, budem sa pripravovať a určite sa vidíme aj o rok. A ako vždy, nezabúdajte, že ten správny čas je teraz.